vám nešťastne naštrbil, alebo sa s vami váš rúter už nechce podeliť? Obráťte sa na tým Pôjdeto, ktorý technológiám naozaj rozumie. Pôjdeto je partnerom pre každé vaše zariadenie, hardware či software, ktoré potrebujete nainštalovať, optimalizovať či opraviť. Bez ohľadu na to, či je váš problém otázkou jedného kliknutia alebo komplexnej analýzy, navštívte stránku www.pojdeto.sk alebo zavolajte na 0800 800 700 a naši odborníci vám pomôžu identifikovať jeho príčiny a nájsť účinné riešenia. Trávite aj vy nedeľné popoludnia čistením svokrovho zavíreného počítača? Využite radšej možnosti Pôjdeto, ktoré vám poskytne časovo úsporné služby. Či už vzdialene za pomoci skúsených technikov, alebo osobne ich zaslaním priamo k vám, či v servisných kioskoch na vybraných telekom predajniach. Opíšte nám váš problém a Pôjdeto vám buď zadarmo poradí ako naň, alebo ho za rozumnú cenu zanalyzuje a vyrieši za vás. Plaťte len za to, čo práve potrebujete vy či vaši blízky. Ušetrite si starosti a hodiny strávené hľadaním riešení a komplikovaných návodov vďaka Pôjdeto. Okamžitej, pohodlnej a spoľahlivej pomoci s vašimi technickými problémami.